skupina. Dobre, môžeme začať, tak vás poprosím, aby ste sa predstavili a povedali nám, z akej ste organizácie. Tak, dobrý deň, moje meno je Peter Ivan a som zo slovenského voľnohospodárskeho podniku, ktorý je teda hlavným účastníkom v rámci stakeholderov v rámci Povodia Hornej Nitry, kde náš podnik sa zaoberá manažmentom vodných zdrojov. A teda sme partnerom v tomto projekte v zmysle manažovania a do budúcna plánovania možných adaptačných opatrení. Jedným a teda viacerým z nich, čo sa my zaoberáme, ktorými sa my zaoberáme, sú teda aplikácia protipovodňových opatrení najmä, alebo teda adaptačných opatrení na zmenu klímy. Medzi ne patria teda aj zelené opatrenia alebo iné retenčné opatrenia aj väčšieho charakteru, ktoré teda my plánujeme aplikovať v danom území. A teda máme na to aj vypracované rôzne strategické dokumenty, ktorým teda jeden z nich je teda aj plán manažmentu povodňových rizik, ktorý obsahuje rôzne opatrenia, ktoré sú zamerané najmä na retenciu vody v krajine, a ako aj ostatné výskumy, ktoré potvrdzujú tendenciu, že prerozdelenie zrážok v rámci roka bude rôzne, tak potrebujeme zasanovať obdobia sucha, ktoré aj tento projekt a výsledky tohto projektu predpovedajú. Ďakujem pekne. A teda podľa vás, ako sa zmení povodie Nitry po zastavení ťažby, respektíve tá ťažba už zastavená bola? Aké možno nové príležitosti ukončenie ťažby prinieslo už aj čiastočne, alebo prinesie, prípadne aké sociálno-ekonomické zlepšenie podľa vás môžeme očakávať v tomto regióne? V tomto regióne po ukončení ťažby ostanú teda voľné miesta pre reštrukturalizáciu baníckeho priemyslu na prípadne iný strojárenský priemysel, ktorý by bol zameraný na produkciu strojov, ktoré by boli či už teda na elektrickej báze, alebo teda elektromotorov, prípadne iných priemyselných týchto činností, ktoré by teda boli menej náročné na vodné zdroje, a s tým, že by teda prispeli k zelenej adaptácii. Ďakujem pekne. Neviem, možno, že ešte niečo, ak by ste chceli dodať, alebo v zásade, lebo tie otázky som vám tak prečítala v podstate v kope, tým pádom by ste mi dali tiež jednu odpoveď. Áno, čiže keď by sme to trocha rozšírili, tak práve tá zmena či už užívania pôdy, alebo teda využitia týchto priemyselných areálov na produkciu nejakých typov alebo rôznych produktov, ktoré by boli využiteľné pre zelenú transformáciu, by bolo veľmi správne použiť, alebo teda tieto areály využiť na vytvorenie nejakých biotopov alebo nejakých priestorov, kde by teda mohli byť rekultivované, s tým, že by vznikli v týchto miestach aj nové pracovné miesta, či už z hľadiska transformácie na zelenú politiku. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.